Cez verejné tendre unikli detaily o ruskej jadrovej pýche. Možno schválne. Nemecký magazín Spiegel v spolupráci s dánskym investigatívnym centrom Danwatch zverejnil prelomovú reportáž o gigantickej modernizácii jadrových zariadení ruskej armády. Rusi podľa nej čulo stavajú nové bezpečnostné systémy či logistické priestory a zlepšujú odolnosť stavieb. Vytvárajú aj pokročilé zabezpečenie základní voči kybernetickým a biologickým hrozbám. Informácie našli investigatívci priamo v databázach armádnych tendrov v Rusku, Kazachstane a Bielorusku. Napriek sprísnenej legislatíve po roku 2020 sa tieto citlivé údaje stále objavujú na internetových serveroch. Bývalý veliteľ britskej vojenskej rozviedky Philip Ingram vyhlásil, že ide o vrchol spravodajských informácií. Jedným z najdôležitejších odhalení je základňa pri meste Jasný, ktorá je vybavená hypersonickými jadrovými klzákmi Avangard. Ide o extrémne ničivé systémy vynášané medzikontinentálnymi raketami, ktoré sú po oddelení schopné manévrovať, pričom sa pohybujú nadzvukovou rýchlosťou. Akákoľvek súčasná protivzdušná obrana je preto voči nim v podstate bezmocná. Nie div, že prezident Putin označil zbraň v roku 2020 za absolútnu. Média odhalili presné umiestnenie systémov a podrobnosti o tom, ako sú v objekte vedené elektroinštalácie. Takéto konštrukčné výkresy sú za normálnych okolností prísne tajné, lebo nepriateľovi výrazne uľahčujú možnosť presného útoku. Nejde len o technické dáta. Novinári zistili aj informácie o každodennom živote posádky, kde vojaci spia, jedia, cvičia, oddychujú, či kde majú toalety. Spiegel uvádza, že redakcia nezverejnila žiadne informácie, ktoré by mohli priamo ohroziť bezpečnosť základní, hoci ich má k dispozícii. Niektoré spravodajské zdroje zasa tvrdia, že Rusko zámerne udržiava určitú mieru transparentnosti, aby svetu ukázalo svoje schopnosti a technologický pokrok.